off. Dnes budem reagovať na dianie v Clash of the Stars. Pokiaľ vám tento názov nič nehovorí, je to niečo ako oktagon pre influencerov. V treťom Clash of the Stars sa majú stretnúť dvaja borci, nejaký Jarda Kotlár a Carlos Benda. Ako býva zvykom, obaja sa medzi sebou tak trochu provokujú prostredníctvom sociálnych sietí, aby bol hype okolo nich čo najväčší. Niekedy to ale nemusí dopadnúť úplne dobre. Dnes nám napríklad Jarda Kotlár ukázal, ako vyzerá sexuálne obťažovanie v praxi. A to by sme rozhodne nemali tolerovať, určite nie vo verejnom priestore. Tak sa na to poďme pozrieť. Jardo, co tady bábíš? Bábíš, jenom já zneužil. Blondino! Blondino! Ahoj! V jednom z mojich predchádzajúcich videí som vám hovorila o alarmujúcich faktoch v súvislosti so sexuálnym obťažovaním. Až 71% žien zažilo nejakú formu sexuálneho obťažovania na verejnosti. Medzi najčastejšie formy obťažovania patrí zízanie, nepríjemné gestá, pískanie, cmukanie, zvieracie zvuky alebo pokrikovanie. Teda presne to, čo nám pán Kotlár tak hrdo predviedol vo videu. Samozrejme, pán Kotlár je presvedčený o tom, že si môže robiť čo chce, kedy chce a ako chce, lebo je to pán alfa samec. Teda, aspoň to si o sebe myslí, zrejme si vo svojej primitívnej tuposti vôbec nedokáže predstaviť, že by takéto správanie ženám mohlo vadiť. Nuž, pán Kotlár, budem vám to musieť vysvetliť, lebo vo vašej komunite tomu možno nerozumiete. Vec sa má tak. Keď na ženu pokrikuje 100-kilový, dokerovaný, agresívne vyzerajúci cudzí chlap v spoločnosti podobných týpkov, podvedome si vezme kľúče medzi prsty a snaží sa opustiť miesto spoločného výskytu. Nie je to pre ňu vôbec príjemné a pokiaľ je sama, môže sa dokonca báť. Mimochodom, preto sa to nazýva obťažovanie a nie imponovanie alebo dvorenie. Ale čo nám k tomu povie Kotlárov protivník, Carlos Benda? Ano, kdybych takhle, to, co jsi tam dělal na tu holčinu, dělal na mou přítelkyni, tak bych to tak nenechal být, ale to snad ani ty ne, ty máš přítelkyni nebo ženu, taky bys jí bránil, nebo ne, ty vole. No tak vidíte, priatelia, pán Kotlár má doma dokonca pani Kotlárovu. Rozhodně to nebyla ta blondýna, na kterou pokrikoval vo videu, takže... Milý pán Kotlár, ak náhodou pozeráte na toto video, predstavte si, že by ste mali dcéru, na ktorú by pokrikoval na ulici rovnaký primitív ako ste vy. Asi by sa jej to nepáčilo a vám asi tiež nie. Tak sa prosím, naučte správať v našej civilizovanej spoločnosti. Budem rada, ak mi do komentárov napíšete váš názor na túto kauzu. Nezabudnite dať like tomuto videu a prihláste sa na odber. Keep calm and fuck off.